Predstavujem vám GPC Scan Control. Porovnáte master etiketu ako referenciu s reálnym skenom pásu etikiet z výroby a okamžite vidíte, či je zákazka v poriadku. Najprv operátor vyplní základné údaje, stroj, zákazku, produkt a meno operátora. Potom nahrá master etiketu a následne pridá sken pásu etikiet nahratím súboru alebo cez skener. Ďalej sa nastaví smer návinu podľa špecifikácie zákazky a zvolí sa mriežka etikiet, počet stĺpcov a riadkov, aby systém vedel vyhodnotiť každú etiketu. Následne spustíte automatické porovnávanie. Scan Control vyhodnocuje najdôležitejšie oblasti kvality. Register farieb, farebnosť, kvalitu tlače a vizuálne defekty, výsek dájcud, čiarové a QR kódy, text cez OCR, správny smer návinu a tiež jazyk a gramatiku. Výsledok je prehľadný, systém zobrazí stav OK alebo NOK, bodové skóre a jasný rozpis kategórií, aby operátor hneď vedel, kde je problém. A nakoniec z každej kontroly sa automaticky vytvorí PDF protokol ku zákazke, pripravený pre internú evidenciu aj prípadné reklamácie. V prípade záujmu vieme zároveň vytvoriť aj databázu master etikiet, aby ste mali všetky referenčné vzory uložené a pripravené na kontrolu. GPC Scan Control dodávame na kľúč, pracovisko so skenerom a PC, nastavenie tolerancií, zaškolenie a následný online servis.